chladnejšie okolo 18. Rádio Express Infoflash. Vodičáky by v budúcnosti mali dostávať už 17-roční. Dnes o tom bude rozhodovať vláda. Ďalšie testy dnes čakajú vyše 4 000 školákov. Overia ich matematickú a čitateľskú gramotnosť. Zajtrajšiu kráľovskú svadbu v Londýne má sprevádzať dážď. Tradícia ale hovorí, že dážď počas svadby je dobrým znamením. Zdeno Chajra neposilní našu reprezentáciu na svetovom šampionáte. Jeho Boston Bruins totiž zvíťazil v rozhodujúcom 7. zápase prvého kola play-off NHL nad Montrealom 4-3 po predĺžení. Vítame sa vás. Koľko minút prevoláte budúci mesiac, alebo koľko pošlete správ? Neviem, naozaj. To netuším. Neviem. Neviete? Tak ako si môžete dopredu vybrať, koľko minút či SMS-ov budete mať vo svojom paušále? Nový paušál Autoflip s peňaženkou používate každý mesiac tak, ako sa vám to hodí. Zvolíte si napríklad sumu 20 eur a minete ju niekedy viac na volania, niekedy viac na SMS-ky a na zvyčinách. Majstrovské výbave s automatickou klimatizáciou ESP, miestovým výškami a tempomatom len za 9 990 eur. Napísa energiou na www.cezol.sk. Pozor, je tu akcia poštátu. Výniku spor nájdete už označte sa ako fanúšik na štadióne, v podniku či v kruhu rodiny. Pozor, vydanie zo Xiaomi limitované. Už dnes len v denníku Šport. Pre vašu orientáciu je tu dopravný servis a o lepší výkon vášho vozidla sa postará Shell V-Power. Špičková technológia vylepšuje výkon. Dopravný servis Rádia Express. 8:42, krásne ráno, želá Mišo Rábová. Teraz už nebudem taká stručná, máme novú nehodu. Za Nižnou Bocou smerom na Čertovicu, pozor, premávka je púšťaná striedavo. Mobilné radary sa objavili medzi Nitrou